Aké príbehy píše Cesta naprieč severom? Nechce sa mi. Viditeľnosť. Tie húštiny. Toto je Kungsleden a môj príbeh. Kungsleden je ďalková turistická trasa vo Švédsku. Trasa začína na ďalekom severe Švédska v Abisku a končí v meste Hemavan. Úsek od St-Helsinki po Nikkaluokta je dobrovoľná odbočka od hlavnej trasy. Chodí sa, keď chcete zdolať najvyšší vrch Švédska, Kebnekaise, alebo tú trasu ukončiť. Ja som tento úsek vynechal. Dostať sa na začiatok trasy do Abiska pre mňa znamenalo cestovať od skorého rána celý deň. Osobne som zvolil cestu zo Štokholmu do Kiruny letecky a odtiaľ som sa dostal vlakom do Abiska. Bol to náročný deň plný cestovania, ale na konci dňa som sa úspešne dostal do cieľa. Je streda 20. augusta a mňa čaká prvý deň na trase Kungsleden vo Švédsku. Pocitová teplota asi 3 stupne, fučí a má pršať. Takže začiatok, ako sa patrí. Prvé kilometre na tejto slávnej trase sú zároveň očakávaním, ale aj rešpektom pred tým, čo ma čaká. Počasie je svieže a veterné a obloha sa rýchlo mení. Po drevenom chodníku kráčam ďalej, obklopený horami zo všetkých strán. Je to zábava. Prší a prší. Teraz už vykukuje slnko. Každých 10 minút iné počasie. S každým krokom mizne všedný svet a objavuje sa sloboda tundry. Pokračujem a kráčam popri Azúrovom jazere, kde za jeho hladinou sa hory dvíhajú hmly. Mokré topánky a mokré ponožky, teplé jedlo, zima na nohy, takže suším nohy. Dneska v podstate celý deň pršalo. Bolo aj brodenie rieky, kde som si musel namočiť celé topánky, takže durch mokré. Ale inak nič, čo by sa nedalo očakávať. Prakticky toto som asi očakával od Kungsleden. Akože budem len mokrý a mokrý. Máme tu deň číslo 2. Noc bola upršaná, zimná, ale však vyspal som sa, takže v pohode. Teraz som pod mostom, naberal som si vodu. Idem vyraziť, čo iné mi ostáva. Ale je akože riadna zima. Ono to asi není vidieť na tej kamere, ale na tých horách je nasnežené riadne. Na horizonte sa objavujú snehové polia, pripomienka, že tu zima nikdy celkom neodchádza. Počasie sa mení každú hodinu, hmla a dážď, ktorý pridáva krajine dramatickú atmosféru. Popri ceste vidím roztrúsené jazerá a malé potoky, pri ktorých sa pasú stáda sobov.
polke dňa sa pridávam k Matúšovi a jeho mame, ktorých som spoznal v prvý deň. Začína si uvedomovať, prečo je táto trasa legendárna. Na konci dňa nastal čas postaviť stan a spraviť si teplú večeru. Táto každodenná rutina ma bude sprevádzať niekoľko nasledujúcich dní. Deň číslo 2 je pomaly u konca. Bol to zaujímavý deň, pršalo, snežilo, svietilo slnko, ale iba chvíľu. Bolo to náročné. Ale našiel som si nejaké miesto pekné na spanie. Môžete tu vidieť. Jedna vec, ktorú chcem ešte dodať, jak sa to trošku oteplilo, tak už začali vybiehať tie komáre. Takže ono fakt stačí len trochu, že svieti slnko, je, ja neviem, pocitová teplota na 10 stupňov a tie komáre už tu vybiehajú. Aj teraz to okolo mňa lietajú, takže musím si všetko rýchlo dať do stanu a zavrieť sieťku. No, to je dnešný deň, deň číslo 2. Máme tu deň číslo 3, je prvýkrát slnečné ráno, ale je totálna kosa. Nevadí, slnko za chvíľku vyjde za obzor a asi bude aj možno teplo. Po zbalení stanu sa opäť pripájam k Matúšovi a jeho mame. Vychodené chodníky, veterné úseky a riedka vegetácia mi dávajú pocítiť krásu, ale aj drsnosť švédskej tundry. Na trase nie je núdza o vodu, keďže všade navôkol sú jazerá a rieky. Prvá výzva pred nami, a to v podobe veslovania približne 1 kilometra na druhý breh. Plán žiaľ nevyšiel, keďže fúkal silný vietor, ale skúsili sme to. Sila prírody je veľakrát silnejšia, ako si myslíme. Porazení prírodou sme museli asi hodinu čakať na motorový čln. No a teraz tu máme neviem koľko kilometrov, asi 10 alebo 12 k tej autobusovej zastávke v takomto počasí. Stádo sobov sa nám ukázalo v ich plnej kráse. Brodenie riek na tejto ceste nie je nič výnimočné. Tento deň bol veľmi náročný a posledné kilometre boli nekonečné. Stán som rozkladal už za tmy a mierneho dažďa, ale vedel som, že deň je už za mnou. Dobré ráno. Ráno nie je najlepšie, keďže prší, tak sa rýchlo zbalím a zamierim do chaty, ktorá je kúsok odo mňa. Tu všetci čakáme na ranný autobus, ktorý nás má previesť 30 km dlhým úsekom po asfaltovej ceste. Po autobuse nás čaká prevoz loďou cez jazero k ďalšej chate, kde si dokúpime zásoby. Výber potravín tu majú v celku veľký, keďže sa jedná o veľkú chatu. Dneska je teda deň 4. Išlo sa autobusom, ďalšou loďou. Teraz musím prejsť okolo 20 km a dúfam, že pôjdem ďalšou loďou. Lenže tu sú tie časy nejako nastavené a keď ich nesplníte, tak proste musíte čakať do ďalšieho dňa, čo je hrúza. Takže uvidím, ako to dneska postíham a či to bude podľa plánu, alebo to nebude podľa plánu.
Pokračujeme ďalej, vietor je silný, ale slnko občas presvieti mraky a odhalí výhľady. Nakoniec sa odpájam od Matúša a jeho mamy a reálne utekám, aby som stihol ďalšiu loď. Tak práve sa mi zasa podaril husársky kúsok. Mal som totálny beh kvôli loďke motorovej, keďže bola do 5, že o 5 odchádza. Do poslednej minúty som sa už zlúčil s tým, že proste mi odíde pred očami. Keď som vlastne utekal za ňou, tak ma stretali ľudia a hovorili, aby som bol rýchly. Takže povzbudzujúce. No, nakoniec som to stihol. Úplne, že už nasadali, už motory zapnuté, že idú preč. Nemal som ani lístok zaplatený, tak prvýkrát sa dalo platiť cashom. Som celkom už rozbitý, keďže posledných 10 km som fakt, že bežal. Bolia ma nohy. Z toho, jak mi všelijako tie nohy naskakovali, tak sa mi porobili asi otlaky. No a mám to teraz 8 alebo 9 km do kempiska pri ďalšiu chatu. 300 výškových hore a nejakých 400 dole. Len ja už ako si nevládzem dneska. Vlastne dneska sme sa rozlúčili aj s Matúšom a jeho mamou, ktorý som stretol v podstate v prvý deň, tak v polke dňa. Takže super chalán a perfektná mama jeho. To, čo ona dávala, jaké kilometre, tak to klobúk dole. Akože fakt klobúk dole. To je enormný výkon. Len bohužiaľ ich začali pobolievať kolena, aj Matúša a jeho mamu. Takže dúfam, že dojdu v poriadku domov a všetko bude OK. A ďakujem, že som ich spoznal. Ďalší náročný deň bol za mnou a ja som mohol ísť spokojne spať. Ráno ma zasa prebudzajú padajúce kvapky dažďu o stan a ja viem, že je na čase vstať a zbaliť sa. Večerné postavenie stanu a ranné zbalenie je už každodennou rutinou. Hneď ráno ma čaká ďalšie preplavenie jazera, kde dážď opäť striedajú slnečné lúče a dúha. Počasie sa mení zo slnka na dážď a späť a ja sa učím prijímať tieto zmeny ako súčasť dobrodružstva. Stretnutie s ďalšími turistami prináša krátke rozhovory. Ticho hôr a mierny šum potoka vytvárajú dokonalú harmóniu. Hrebene a zmiešané lesy sa striedajú a menšie potoky krížujú cestu. Každý krok mi pripomína, že príroda tu nie je priateľská ani nepriateľská, ale je jednoducho majestátna. Deň číslo 5, ktorý zasa nebol zadarmo. Ja mám pocit, že ten Kungsleden není celý zadarmo, jak si človek myslí, a dosť to podceňuje, pokiaľ teda chce chodiť väčšie kilometre.
Mapy zasa mi príde, Mapy.com, že prvýkrát to je krajina, kde jednoducho tie mapy ukazujú menej, ako to je reálne. Proste, že prejdete vyššie, alebo trvá to vyššie, ako je na mapách. Takže náročný deň, polku dňa asi pršalo dosť, takže veľa ľudí som stretol na traili, ktorí boli totálne mokrí. Totálne bez nálady, čo sa im samozrejme nedivím. A bolo to okolo 32 km, mám taký pocit, niečo okolo toho. Mal som aj celkom 2 dlhé prestávky, jedna kvôli dažďu. No a zajtra je plán taký, že musím stavať okolo 5 asi. Rýchlo to zbaliť a utekať dole do obce, alebo čo to tam je, odkiaľ ide zase ďalšia loďka. Tá loďka ide vlastne na 9, o 9 odchádza. Ja to mám asi hodinu cesty, ak nie viac. Musím si vždycky nehávať nejakú rezervu túto, lebo je to... Prekvapuje ma to. A dúfam, že sa bude dať kúpiť na mieste lístok a nemusím ho kúpať deň predtým. A vlastne to je všetko. Tak počítam si ešte pred spaním jedlo, na koľko dní mám, keďže s tom nemám absolútne prehľad. Ale vychádza mi to na 2 dní, plus asi polka dňa, to je toto. Ale to možno nie je ani polka dňa. Takže zajtra ešte keď zídem dole, tak predtým, ako pôjdem loďkou, ktorou dúfam pôjdem, tak musím ešte nakúpiť. Tak som zvedavý, ako zajtra ten deň zasa vyjde. No je toto dobrodružstvo. Som v Kvíťoku, je ráno, deň číslo 6 a idem si nakúpiť ďalší zaujímavý deň predo mňu. Je trošku zamračenie, ale hádam nebude dneska pršať a uvidím, ako to pôjde. Pekný drevený škandinávsky kostol je v Kvíťoku medzi zastávkou pre turistov. Po dňoch tundry sú tieto lesy ako návrat k domovu. Krajina sa mení a tundra sa mieša s riedkymi lesmi. Vzduch je vlhký, vôňa machu a ihličia preniká do každého nádychu. Čo sa týka značenia trasy Kungsleden, tak trasa je do tohto momentu, čo je deň 6, extrémne, ale že extrémne dobre značená. Jednoducho tu nepotrebujete absolútne vyťahovať mapy mobil. Na stromoch, na kameňoch a tak ďalej sú vždy červené čiary, červené značky. Väčšinou je to červená čiara. Tu asi ani nie je nejaká možnosť sa stratiť. Je to fakt veľmi dobre značené. Podľa mňa je to tu značené lepšie ako na Slovensku. A to Slovensko má veľmi dobre značené turistické trasy. Takže fakt sa nie je ničoho báť. Značenie je perfektné. Začiatok dnešnej etapy je dlhou, ale pomalou chôdzou cez lesy a doliny. Ticho je hlboké, ako by celá krajina čakala. Tá dedinka, kde som ráno bol, ten Kvíťok, tak to je dedinka, alebo ako som to nazval, neviem jak to nazvať, mestečko, dedinka, ktorá má 15 obyvateľov, reálne, ktorí tam žijú. Najbližší obchod majú 150 alebo 250 km, mi tá pani hovorila. A vlastne cez to jazero, 3 km, nás prevážala tá pani, ktorá to vlastní tie motorové člny aj so svojím manželom. Tá pani tam žije 25 rokov, jej manžel sa tam narodil, Bjorn. A akože v celku zaujímavý život. Keďže oni tam fakt, že nič nemajú tam ani ten obchod. A ich živobytie je takto prevážanie ľudí cez sezónu loďkou. Mimo sezóny asi nič, neviem. Takže taký fakt, že zaujímavý život. Niekde na severe Švédska. V dedinke, ktorá má počet obyvateľov 15. Inak boli perfektní, super sa s nimi pokecalo. Povedali čo si aj o histórii toho Kvíťoku.
Ako môžete vidieť, Tento moment bol jeden z tých horších momentov, keďže pri páde som zlomil turistickú palicu. Moje prvé myšlienky boli zlé, keďže na palice staviam stan. stalo sa to tak, že som proste padal a jedna povolila. Sranda je to, že keď som mu zlomil, tak som hneď aj odbočil na zlú cestu. A tých zlých cest nie je teda veľa. Bola to stará cesta. A na tej starej ceste som našiel jednu Češku, ktorá tiež odbočila zle. A spolu sme našli potom cestu dobrú. Takže to, že som si zlomil paličku, malo asi nejaký význam, neviem od koho, je to sranda. Ale teraz musím vyriešiť to, ako opraviť. Nie na chodenie, ale na to, aby som si na to mohol postaviť stan. Takže tyčka asi je opravená. Zasunul som tam len ten nie tú zlomenú časť. Takže mi to asi vystačí na tú výšku, ktorú potrebujem. No a spím bez karimatky, lebo tu nikde nebolo miesto si dať stan, všetko bolo obsadené. Lepšie povedané, spím na tej tenkej karimatke, čo mám. A tú nafúkovaciu radšej ani nerozkladám, lebo keď som tu dával tú tenku, tak už tu som poprepichoval. Keďže spím, dá sa po nejakej húštine. No, takže to bude sranda noc. Som zvedavý, či mi nebude zima. Ja som si ju preložil vlastne na polku tú karimatku a pod nohami budem mať batoh. Takže nejaký teplný koeficient to bude mať. Uvidím. No, zaujímavý deň a zaujímavá noc bude asi. A o tom to je. Ráno ma slnečné lúče prebudzajú do ďalšieho dňa. Noc bola pokojná, ale kondenzácia v stane bola vysoká. Nikam sa neponáhlam a pri káve si užívam ranný východ slnka. Po rannej hygiene som sa zbalil a vyrazil na cestu. Stretávam pár sobov, s ktorými si vymením pohľady a pokračujem ďalej. Slnečný deň a pohľad na vrcholky a jazerá mi dodáva energiu. Dnes je 7. deň a od rána je slnečno. Veľmi, veľmi teplo. Takže zatiaľ najteplejší a najslnečnejší deň, aký som mal, za čo som rád. Len mám problém dneska s ľavou nohou, a to konkrétne s otlakom na chodidle, vlastne zo spodu. Takže každé došlapovanie je veľmi príjemné. Ten otlak je preto, lebo som mal v kuse, dá sa povedať, mokré nohy. Nebol deň, kedy som nemal suché nohy, keďže furt pršalo alebo dačo bolo. No a z toho mi tam vznikol ten otlak. Takže sa mi chodí veľmi zle. Ja ozaj tyčky takto používam obidve. Podarilo sa mi to opraviť v úvodzovkách. Proste tú zlomenú časť som vyhodil a momentálne nemôžem tú tyčku úplne polohovať na veľkosť, akú chcem. Takže o čosi kratšia. 30 sekúnd dozadu mi ušla loďka, ktorou som mohol ísť, ale akože však žiadna tragédia. Keďže ide aj zajtra ráno a ja som mal v pláne vlastne zajtra ráno ísť, nie dneska. Takže asi to bude v pohode. Ale zbytočne som sa ponáhľal. Hábač som si užil. Takto tu kempujeme viacerí. Jen tam pozadie vrtuľník, ktorý asi nevidíte.
Je tu strašne veľa komárov, ale že extrémne veľa komárov. A keďže sme pri jazere a je 8 hodín a konečne po asi 7 dňoch pôjdem spať ako človek a nie o nejakej 10. alebo neviem kedy. Takže dneska som trochu zregenerujem tie nohy a nakoniec dobrý deň. Prejdených 30 km a je oddych, takže všetko ako má byť. Dnes ma čaká preplaviť posledné 2 jazerá na ceste. Počasie je príjemné a tak si môžem vychutnať odraz oblohy na hladine jazera. Dnešné posledné jazero musím preveslovať sám a pri raňajkách rozmýšľam nad tým, aké to asi bude. Cesta sa predĺžuje, hory sa menia na nižšie kopce. Aby ste si nemysleli, že Kungsleden je len o pekných chodníčkoch, je tu veľké percento dňa, kedy chodíte vlastne takýmito chodníkmi. Kamenistými, bahnistými, predierate sa vegetáciou. Ono v podstate vyšlapete si kopec hore, tam je potom nejaká planina a už potom dole ide presne takýto chodníček. A je to tu. Skúška druhého pádlovania. Mám šťastie, sú tu 3 loďky, nie je tu len jedna loďka, takže sa nemusím vracať. A neviem, či dobre vidím, ale mal by som ísť hen tam, dozadu asi. Tak hádam, to bude OK. Uvidíme. Chvíľku mi trvalo zistiť, ako správne zaberať veslami, ale nakoniec sa mi to podarilo. S pádlovaním som už skúsenosť mal, ale s veslovaním žiadnu. Som živý a zdravý. Sú tu 2 loďky a na druhej strane sú 2 loďky, takže každý bude spokojný. Ešte to trochu povytiahnem. A myslel som si, že to bude náročnejšie, ale pohoda. Prvýkrát idem po spevnenej ceste, ak nepočítam cestu autobusom. Je to také zaujímavé. Ale samozrejme takéto cesty nemám rád. Plán sa trošku zmenil. Rozhodol som sa ostať tuna. Je tu vlastne aj ubytovanie. To je tamto. Je tu rieka, kde sa pôjdem skúsiť okúpať. A plán sa zmenil preto, lebo chcem si trošku odpočinúť. Predsa len som tieto dni, tých 7 dní či 8 dní som tuším na ceste. Každý deň valil 30 až 40 km. Takže dneska som dal okolo 19. Takže si myslím, že si zaslúžim oddych. Budem musieť trošku preplánovať teraz tú cestu kvôli tomu. Ale to nevadí. Má byť aj horšie počasie od zajtra. To už vadí. No a uvidím, ako sa mi to podarí preplánovať. A podľa toho sa bude ďalej situácia vyvíjať. Ale však samozrejme pokračujem ďalej. Len potrebujem oddych. No a dokúpil som si vlastne jedlo na 3 dni. To je jedlo na 3 dni. A toto mi ešte ostalo, zbytky, čo mám. Takže to tam ešte nejako zakomponujem. No a chcel som si kúpiť vlhčené utierky. A kúpil som si, to je asi na make-up, že? Pre ženy. To nie sú vlhčené utierky, ale na make-up. Takže paráda. Prakticky pol dňa len odpočívam. Jedol som a nič nerobil. Pribudlo tu inak dosť stanov. Boli sme tu len vlastne 2 stany. Teraz je tu asi, ja neviem, 10. Takže aj vlastne ostatní ľudia, ktorých stretávam na traili. Takže tie isté tváre skoro. No a som sa prejedol totálne a pôjdem spať pomaly. Zajtra si dám asi zase do tela. Tak preto som to chcel dneska trošku zregenerovať. No a uvidím, čo ďalej. Má sa trošku zhoršiť to počasie.
ale hádam to nebude až taká tragédia. Vlastne tu, kde spíme, to je oficiálne aj nejaký hostel, kde sú teda izby, kde spia viacerí, ale aj nejaké samostatné izby. No a teraz je tu nejaký tábor, decák, alebo niečo také. A robili mi im jesť večeru a vlastne tá večera, čo sa nezjedla, bolo to nejaké mleté mäso zo zeleninu a tortily, tak nám dali nám, čo tu kempujeme vonku, zadarmo najesť. Takže paráda. Dnes prechádzam cez rozsiahle údolia a lesy. Trasa je dlhá a tak sa učím plánovať energiu, dopĺňať vodu a využívať každú pauzu. Turistické útulne sú tu veľmi pekné a čisté. Väčšina turistov je tu zodpovedná a odpadky si po sebe od práce. V tejto útulni som mal v pláne spať, ale rozhodol som sa inak. Ale inak by tu bola asi veľmi dobrá noc. Je to tu veľmi pekné. Samozrejme voda hneď popri útulni, ako pri každej vždycky. Takže nádhera. Príroda tu pôsobí inak a je viac lesná, viac zelená. Viete, čo mi tu strašne vadí? Že mám non-stop mokré nohy. Včera som mal asi jediný deň suché nohy, alebo možno ešte aj deň predtým, nie som si úplne istý. Ale dneska opäť. Proste musí človek prejsť také bažiny, kde nie sú tie latky, tie drevá. No a myslí si, že to je suché, kde stúpi a stúpi tam, kde to je totálne mokré. Takže mokré nohy. Mne sa to podarilo ráno, ale potom sa mi vysušili tie nohy chôdzou, čo je super na tých teniskách, ktoré mám. No ale pred 5 minútami som zase vstúpil do bažiny. Takže opäť ich mám mokré. Mám to asi 5 km do nejakej dedinky zasa. Adolf Storm sa to volá. A rozhodol sa dať si pauzu, vysušiť si trochu nohy. Keď sme sa bavili o tom, že som skočil tam, kde som skončil. Teda skočil, nie skončil. Suším ešte stan od tej rannej kondenzácie. Je úplne mokrý, ako skoro každý deň. A som tu celý takto rozložený. Tu som ja a idem si dať niečo sladké. Tu je presne to, čo som hovoril o tých bažinách. Zasa sa mi ako tak vyschli tie topánky. Nie sú úplne 100%, tak na 50%. A zasa skončím mokrými nohami. Lebo tu není možnosť to nejako obísť. Kávička, kvark, moje najobľúbenejšie jedlo tu. Ale tento vanilkový som ešte nemal. Kola a nejaké salámky. A toto mám iba do zásob. Nocľah spravený. Zatiaľ tam nič nemám, lebo ho potrebujem vysušiť ten stan. Tam je aj rieka. Poďme sa na to pozrieť. Tu je inak aj ohnisko. A tu pekne 10 metrov od toho, kde spím, mám takúto nádhernú rieku. No ja neviem, akože lepšie to asi nemusí byť. Teda nie, že nemusí, ale nemôže byť. Ešte pohľad na moju maličkosť. Rýchla večera pred kúpaním, keďže hlad má predsa len prednosť. Nie je nad čím váhať, treba vkročiť do rieky. Určite si viete predstaviť, že voda tu nie je najteplejšia. Stačí ale trochu odvahy a do vody sa proste ponoriť. Je to príjemné osvieženie a samozrejme hygiena na traili. Máme tu ďalšie ráno. Tentokrát mám pocit, že mám menej kondenzu v stane, takže super. A včera som si dal budíka na polnoc, že či neuvidím polárnu žiaru. Samozrejme som polárnu žiaru nevidel, ale mal som krásne miesto na spanie, takže
nevadí. A dneska mám ten cieľ úplne že neistý. Neviem, kde chcem skončiť. Alebo musím si akýby jeden deň rozdeliť na 2 dni. Tak uvidím sám, kde skončím vlastne dnes. Cítim únavu, ale aj spokojnosť, že každý deň prináša nové scenérie. Dnes je to vlastne deň 10 a dnes sa mi asi najviac zo všetkých dní nechce šlapať. Z toho asi, ak som sa nevyspal dobre, lebo som stával kvôli tej polárnej žiare. Možno sa mi nedalo hneď zaspať, že som spal dosť málo. Plus je škaredé počasie, je také hmlisté. Keby to bolo to slnko, tak to dá trošku energie. No nechce sa mi. Ale že vôbec sa mi nechce šlapať. Hory sú prísne, no otvárajú sa tým, ktorí kráčajú s pokorou. Jazerné údolia a malé kopce posiaté stromami sa menia s každým krokom a pripomínajú mi, prečo je Kungsleden jednou z najznámejších diaľkových trás sveta. Spravil som si polievku a idem sa akurát rozhodovať, že či tu mám ostať alebo nie. Mám prejdených asi 15 km necelých. A chcel som si rozdeliť vlastne tento deň na 2 dni, lebo tento deň som mal podľa itineráru ísť 40 km a to sa mi nechce. Plus mám tam rezervu skoro 2,5 dňa furt. No a rozhodujem sa čo ďalej teda. Ako dnešný deň bude pokračovať. Údolia sa rozširujú a potoky sa spájajú do jazier. Krajina je drsná, ale každá jej vráska nesie krásu. Nakoniec sa teda plány zmenili a ja som po ceste na to plánované miesto, kde som chcel byť, stanovať, našiel iné miesto. Je to asi 8 km od toho miesta, kde som chcel byť. A zdalo sa mi to byť úplne v pohode. Vlastne tu je hneď hore cesta turistická. Tak rovno som postavil stan. Tuto kúsok týmto smerom je potok, tak si pojem nabrať vodu a ostávam tu. Zajtra to mám potom k tomu ďalšiemu miestu, kde chcem spať 20 km, takže to by mala byť pohoda. Je tu ďalšie ráno. Dneska to bude deň 11, ak sa nemýlim. Tu už trošku suším spacák. Nie je mokrý, len ten kondens z toho stanu vie stekať. Aj potom také vlhký, ale mokrý není. A pozeral som počasie a má byť zamračenie už až do konca. A samozrejme aj zrážky nejaké. Ale začal som daždi, skončím daždi. Asi by to tak malo byť, nie? Dobre som sa vyspal. Spal som asi 10 hodín. Ako fakt som sa vynikajúco vyspal. Keďže tu minulú noc som nespal skoro vôbec. Takže dneska to cítim celkom fajn. Uvidíme, keď začne chodiť. Takže bude to asi OK. Dnešná etapa je vizuálne nádherná, aj keď sú kopce zahalené v hmle. Jazerá, lesy a malé potoky sa striedajú s kamennými úsekmi. Každý krok je meditatívny, počujem len vietor a vlastné kroky. Tieto tyčové značenia takto sú pre zimnú trasu, keďže Kungsleden sa chodí aj v zime. Ono sa to sem tam križuje aj s tou letnou trasou. Prechod cez holé kopce a malé jazerá dáva pocit, že som úplne sám v divočine. Potoky šumia a ja kráčam ďalej s vedomím, že každý krok ma približuje k cieľu, ale aj oddialuje od tohto ticha. Lesy sa striedajú s otvorenými lúkami a
a každý pohľad do diaľky je obrazom, ktorý by som si prijal uchovať navždy. Ticho hôr a šum potoka upokojujú myseľ. Dve miesta na spanie, plyn tu funguje, takže ušetrím si. No akože nádhera, fakt že nádhera. Zas mal dilemu, či tu ostať alebo ísť ďalej. A chcel by som asi ísť ešte aspoň 10 km dneska a niekde to proste zakempovať. Len je tu ďalší problém, začala ma boleť ľavá noha, ako keby nart, neviem ak sa to volá. Ale to by nebolo ono, keby nebolo každý deň nejaký problém. No. Ale inak super. Keď sa človek naje, tak sa mu lepšie rozmýšľa. Asi už je jasné, že vidíte, že som tam neostal, ale šlapem ďalej. Proste som sa tak rozhodol. Či som spravil dobre alebo zle, sa uvidí až neskôr. Tu je jazierko a tu na niekde postavím stan. Garzonka postavená. Teraz možno bude vidieť aj tá chatka. Fučí tu a bude asi fučať celý večer. Už som zakúklený. Pôjdem spať. Je asi 7 hodín, ale dokedy zaspiem bude tak 8. Dal som si 2 tabletky na tú bolavú nohu, čo som isto spomínal v nejakých predchádzajúcich videách. Dúfam, že to zabere a prestane to boleť, lebo tá bolesť je fakt akože dosť nepríjemná. Obmedzuje ma to chodenie. Ja idem spať teda. Zajtra ma čaká deň 12. Ráno sa zobudím do hmly, ktorá zahaluje hory ako plášť tajomstva. Krajina je surová a čistá, každý krok je meditáciou. Dnes pokračujem cez lesy a menšie vrcholy. Už schádzam do mesta Amanas. Dám to do titulkov. Idem sa nájsť. Prešiel som asi 12 km, lepšie povedané prejdem. Mám ale ešte hodinu čas, dokedy otvoria obchod, lebo obchod sa otvára o 11. A teraz je asi 10 hodín. Takže sa pôjdem pozrieť na jeden kostol. Najem sa ako blázen, strašne sa napchám, ale opatrenia by mi nebolo zle. Nakúpim si jedlo asi na 3 dní a dnes ma čaká asi 10 km ešte a potom Fajront. Tu môžeme vidieť ten pekný kostolík, drevený, klasický, škandinávsky, alebo jak to nazvať, severský, ale je pekný. No a tento kopec predo mňou, toto, tak to by mala byť Zemiaková hora, že vraj. Toto všetko by mali byť vysadené zemiaky na tej hore. Tu si to môžete prečítať. No a tu si idem nakúpiť, lepšie poviem dokúpiť zásoby a hladný som jak. Počasie je stabilnejšie a tak si môžem vychutnať detaily okolia, potoky, stromy a zvuky prírody. Tu tie výškové metre vôbec, ale že vôbec nesedia podľa tých mapikon. To je úplne mimo reality. Máte tu vystúpať 500 výškových a vystúpate podľa mňa 700-800. Fakt som zvedavý, keď si to uložím a pozriem sa potom na Garmine, koľko som vystúpal, že aká bude realita. Stúpam znovu vyššie do otvorených priestorov, kde sa lesy strácajú a nahradzujú ich holé kopce. Z miesta, kde som chcel podľa plánu byť, som sa dostal asi 5 km. Mám taký pocit, že 5 km ďalej. Hlavne som si vyšlapal jeden stupak a našiel som si takéto miesto.
Dá sa povedať, že trochu v závetri, aj keď tu fučí riadne. Uvidíme, ako bude cez noc fučať. Ešte to trošku lepšie ukotvím, ale myslím si, že miesto na spanie je úplne úžasné. Ale je tu vlastne jeden problém, a to je problém s tým, že tu nie je voda nikde. Sice hen tam kúsok ďalej je také jazierko, však mám filter, pôjdem to skúsiť nabrať a vypiť. Voda nabraná, si tam pláva nejaké, keď si to všimnete, aloe vera, alebo čo to je, ale to bude dobré. Dobré ráno. Noc bola veterná, ale za to ráno je bez vetra a pekne. Len v stane mám úplný kondens. Je úplne mokrý ten stan. Tam aj suším spacák. Tak hľadám to trošku presuším, jak to slnko vyjde vyššie. A nebudem sa asi nikde ponáhľať. Neviem, či je vidieť ten kondens na tom stane. Krajina je otvorená a tundra sa tiahne až k horizontu. Každý kameň, každý prúd vody má svoje čaro, ktoré sa mi vrilo hlboko do pamäti. Desiatky a desiatky kilometrov pláni alebo tundry, neviem ako to nazvať. A určite nebude na tej kamere vidieť, aké je to obrovské. Všetko tam až po tie hory. Cítim, že cesta sa blíži ku koncu a každý krok je zároveň spomienkou na predchádzajúce dni. Obedná pauza, tortila, nejaký syrový krém a saláma. Som rozložený, tam ešte suším stan a zatiaľ to vyzerá v pohode. Ešte si treba dať zákusok po obede. Nejaký smeš. Ďalšia krásna chatka. A ja mám pocit, že bez personálu. Sú tu vlastne izby na spanie. Jedna izba, druhá izba, tretia izba, štvrtá izba, takže si môžete spočítať, koľko miest. No a tu je kuchynka. Veľmi pekná kuchynka. Vzduch je čistý, voda priezračná a šepot vetra mi pripomína, že som na správnej ceste. Stan je postavený. Som na mieste, na ktorom som mal byť a plánoval som byť. To, na čo sa pozeráte, toto je chili con carne konzerva, ktorú som si kúpil v Amanase, tudíž 2 dní dozadu, 1 deň dozadu. Je to polkilová konzerva, ktorú proste nosím a neviem, čo ma to napadlo to kúpiť a nosiť zo sebou. Niekoľko dní, veľmi veľa dní mám na chodidle zo spodu otlak, ktorý ma každým jedným došlapom boli. Takže každý jeden došlap je taký, že au. Ale prisudzujem to k tomu, že človek tu má skoro dennodenne mokré nohy, čo som určite už spomínal. Keďže aj keď je pekný deň, tak človek padne do tej bažiny tými nohami, aj keď nechce alebo chce. Som vo Švédsku a keďže som vo Švédsku, tak musím vyskúšať čo? No predsa saunu. Hotovo. Zaujímavá skúsenosť, ale stačilo. Som po tej saune už uložený vo svojom domčeku. Idem spať. Už sa v celku aj zamračilo, takže držte mi palce, aby nepršalo. Zajtra ešte dúfam, že bude pekné počasie. Zajtra ma čaká 30 km predposledný deň. Trasa z rána vedie popri jazere s výhľadom na kopce zahalené v oblakoch. Krajina je drsná, hory sa dvíhajú a doliny sú široké. Keď sa tu pýtam ľudí, odkiaľ sú, odkiaľ pochádzajú, posledné dni, alebo ja neviem, 3-4 dni, nepočujem nič iné,
Lenže Nemecko. Čo sa týka potom iných národností, tak samozrejme sú tu ľudia z celého sveta. Amerika, Anglicko, Holandsko, Dánsko. Samozrejme ľudia z Česka. Ale zo Slovenska som tu ešte nikoho nestretol. Málo Slovákov sem chodí. Zmente to, ľudia. Dnešná etapa je dlhá a náročná. Jazerá, mosty a tundra. Hmla na kopcoch dodáva všetkému tajomný nádych. Každý krok je určitou meditáciou a prehlbuje môj pocit spojenia s prírodou. Neviditeľnosť. Strašne ma prekvapuje, ale aj neprekvapuje. Vždycky, keď tu stretnem nejakého Švéda, tak samozrejme sú úplne milí. Fakt všetci títo Švédi, asi som nestretol Švéda, ktorý by nebol milý. Asi som nestretol zatiaľ žiadneho človeka tu, ktorý nebol milý. Ale jedno, aká to je veková kategória, starí, mladí, a fakt, že starí, niektorí, že seniori, všetci vedia dobre anglicky. Proste tá vzdelanosť toho národa tu je asi úplne inde, čo asi každý vieme, že to tak je, ale aj tak ma to furt prekvapuje. V tomto by sme si asi mali ten príklad zobrať. Nie od všetkého, aj to, ako tu majú tie chaty porobené, tá čistota a všetko, to je až nenormálne. Vietor je ostrý, ale nesie zo sebou zvláštnu silu. Ako by skúšal, či sem naozaj patrí. Dnešný deň je u konca, stan už mám postavený, ako môžete vidieť. Je to vlastne posledná noc na Kungsleden. Má pršať, vlastne pršalo aj pol dňa a má fúkať aj veľký vietor. Len dúfam, že tuto ma to nejako trošku minie a dúfam, že nebude až moc pršať, lebo tam v tom žlabe, kde som, keď naprší, tak vznikne pekný močiar. Posledná noc na Kungsledene a myslím si, že celkom epické miesto na spanie. Ale to musíte posúdiť sami. Posledná večera na tejto trase si zaslúži byť vychutnaná do posledného sústa. Zajtra ma čaká 15. deň, čo je aj posledný deň Kungsledenu. Bude to len nejakých 10 km do toho mesta Hemavan, ale všetko bude závisieť od toho, aké počasie bude. Či bude môcť pršať, či bude môcť svietiť slnko, či bude môcť fúkať vietor. A podľa toho sa uvidí náročnosť tých 10 km až 12. Tak nejako by sa to malo zajtra pohybovať. Vidíme sa zajtra. Je za 10:05, takže dobré ráno. Toto je môj posledný deň, ktorý asi totálne zmoknem. No a chcem sa ísť rýchlo pobaliť a ísť dole, lebo má pršať ešte vyššie. Ja som zbalený. Už len prakticky stan zbaliť, keď vyjdem von. Len ten dážď je silnejší a silnejší. A rozmýšľam, čo spraviť. No tento posledný deň bude proste výživný. Posledný deň musí byť asi úplne výživný, jednoducho. Bude to sranda. Kungsleden vám nedá ani zadarmo. A ani ten posledný deň. Keď budem takto ticho, isto budete počuť kvapky, že jo?
Silný vietor a dážď, všetko je intenzívne, ale aj nádherné, keďže nekomfort je súčasťou týchto ciest. Cesta smeruje ku koncu a ja cítim zmes únavy a vďačnosti. Toto je prečo máte mokré nohy furt. Aj malé stúpanie mi v tento posledný deň dáva poriadne zabrať. Kungsleden mi ukázal silu prírody, krásu diaľkovej turistiky a vnútornú odolnosť, ktorú som v sebe zasa objavil. Mám to ešte asi 2 km alebo 3 do konca. Dostal som sa už ale z toho vrcholu, kde to bolo akože nenormálne. Ten dážď nebol až tak silný, ale aj ten slabý dážď urobí veľa, keď proste začne hen tak fúčať. A niektoré miesta to bolo nevydržanie, normálne to so mňou hádzalo. Za 15 dní som prešiel krajinou, ktorá je viac než len zem a skaly. Je to miesto, kde sa človek stretáva sám so sebou. Aj tu konca, a keďže prší, tak tu nebude mať žiadny preslov. A preslov asi aj netreba, keď tak sa vykecam potom. Takže konec, som v Hemavane, trvalo to 15 dní a neviem koľko, 450 km? Netuším, dáme si potom štatistiky na konci videa. Takže konec dobrodružstva. Takto nejako to vyzerá na izbe po skončení trailu. Tu sú oprané veci, všetky veci inak suším, keďže prší a prší, tu suším stan. Topánky suším, izba je fakt, že 2x2 metre, ale aspoň som tu sám, to je jediná výhoda. Málo priestoru a veľa vecí, pritom taký malý batoh, že jo? No, povieme si nejaké outro k tejto ceste ku Kungsledenu, keďže stále som v Hemavane a odlietam až zajtra. Vlastne som tu 2 noci. Cestu som si samozrejme užil, ako inak. Príroda je tu krásna, ak máte dobré počasie. Každý deň som stretával s sobou, čo bolo úplne úžasné. Začalo mi pršať zasa, takže o tom toto je, čo som hovoril o tom počasí. A cestu som trošku podceňoval zo začiatku. Myslel som si, že však už mám 2 treky za sebou, že to bude nič. Keďže sú tu nie žiadne výškové, ale Kungsleden nie je taký ľahký, ako si človek myslí. Hlavne keď tu chcete dávať trošku viac kilometrov denne. A naučilo ma to, že mi to dalo taký rešpekt nepodceňovať žiadnu cestu. Každý, kto chcete zažiť severské počasie, ako je toto, tak sa na Kungsleden vydajte. Isto budete mať aj pekné dni, nebude to len v takýchto škaredých dňoch a zažijete tu určite kopec dobrodružstva a uvidíte krásnu severskú prírodu. Odporúčam to každému, kto má tomu nejaký vzťah. A neváhaj a výraz. Ešte taký dodatok, ak si hľadáte cestu, kde nebudete stretať veľa ľudí, tak toto nie je tá správna voľba, lebo Kungsleden je veľmi populárna cesta, takže každý deň sa tu budete stretávať s ľuďmi. Není to tak, že teraz 5 dní budete alebo neviem koľko dní o samote. Toto sú skoro všetky veci, čo si berem. Není tu úplne všetko, je tu tak 95% vecí, možno 98%. Podarilo sa to všetko zbaliť. Len vždycky to treba brať ako teoretické balenie, toto. Iné bude už potom na traili to baliť mokré a tak ďalej a tak ďalej. Toto tam pribudlo, ten zelený drybag a v tom drybagu sú vlastne, ale je jedlo na 5 dní. Je 17. augusta a útorok odlietam do Švédska. Posledné dni sú na Slovensku extrémne horúčavé, fakt že extrémne. No a v Abisku, kde začínam, má byť denná teplota 7 a ranná 2. A samozrejme pršať. No a aká tam je realita? Tak to uvidíš práve teraz.